Ahojte, dnešné video sa bude venovať uteráku Cooldown. Je to uterák, ktorý vás má ochladiť a pomôcť vám prežiť hlavne horúcejšie dní a nejaké to tie nápory teplá slnka. Cooldown prichádza zabalený v takomto celkom zaujímavom obale. Je to v podstate akýsi sáčok. Už z obalu je jasné, o čo ide. Rozmer má 100 na 30 cm, my sme namerali presne 100 na 31. UV ochranný faktor 50 plus zadrží až 98% UV žiarenia, čo je teda celkom slušná hodnota vzhľad na to, že ide o úterák. Mal by byť vyrobený v Nemecku, poďme si ho otvoriť a ja som si za týmto účelom zobral aj nožnice, tak aby sme si mohli skutočne ukázať, že je to zabalené, prichádza to v takýchto sáčkoch. Každopádne, neotvára sa to nejako ťažko. Uterák vyzerá asi takto, ukážem vám to skutočne bližšie, aby ste mali možnosť vidieť tú tkaninu. Je tam pomerne dobre rozpoznateľný ten vzor celkovo toho materiálu. Samozrejme. Len takáto jednoduchá kartička. No a po rozprestrení uterák vyzerá asi takto. Je to veľmi jemný materiál na dotyk, v podstate je to 55% poliamid, 45% poliester. Celý uterák váži len 50 gramov, čo je teda skutočne dosť málo. Má, ako som vravel, UV ochranu až voči 98%. Tam. UV žiarenia. A nechladí na základe nejakých chemických prísad, ochladzuje vás na základe toho, ako je ten materiál spracovaný. Veľmi dobre odvádza pod aj celkovo tekutiny od tela. Je to perfektne spracovaná látka z vnútornej strany, alebo teda strany, ktorá ide k telu, je úplne hladký. Tu vidíte tú vnútornú stranu, je to ešte hepkejšie ako vlastne táto protiráhla. Ak ich skúsim dať nejako takto k sebe, tak to budete môcť, hádam, lepšie vidieť. Myslím si, že takto to bude o niečo lepšie, preukazateľnejšie. Na čo úterák slúži, na čo je vhodný, viem si predstaviť viaceré možnosti využitia. Buď ako nejaký ochladzovací šal v lete, ak potrebujete zakryť či už krk, hlavu, temeno, a rôzne ďalšie časti tela, prípadne ramena pod horúcim letným slnkom, jednak hlavne kvôli tomu, že odvádza dobre pod, ochladzuje a chráni proti slnku, čo je teda primárny účel. Na druhej strane môžete ho použiť napríklad pod prilbu, už na airsoft, alebo pri tréningu, kde by vám taktiež mohol veľmi dobre odviesť pod, ochrániť tú hlavu a celkovo, keď si to necháte zvesené ešte na krku, tak aj krk pred nejakým poškodením tej kože od priamého slnka. Vyslovene jemná, príjemná látka na dotyk meter na 31 cm šírky. Veľmi dobre spracovaný cool-down uteráčik, ktorý je v našej ponuke už nejakú chvíľku. Každopádne rozhodli sme sa ho aj takto ukázať, aby ste ho mali možnosť vidieť čo najlepšie. Zmyslom tohto uteráka nie je ani tak, aby som povedal, že doslova do písmena, aby ste sa do neho utreli, alebo aby vás to utrlo. Skôr je to spôsob, ako sa ochrániť pred slnkom, a zároveň utrieť si pod, odviesť ten pod od tela a spríjemniť si horúce letné dni alebo pobyť niekde, kde je skutočne horúco a ochrániť sa pred slnkom. Takže asi toľko. down od Milteku. Ďakujem. Ahojte.